Jan učí svoje vnúčence o živote. Hovorím, vo vašom vnútri sa odohráva zápas medzi dvoma vlkmi. Jeden je zlý, pozná hnev, závisť, bolesť, lútosť, hamčivosť, aroganciu, sebalútosť, vinu, odmietanie, menej cenosť, klamstvá, falošnú pýchu, nadradenosť a ego. Druhý je dobrý, pozná mier, lásku, nádej, pokoj, skromnosť, milotu, empatiu, láskavosť, pravdu, súcit a vieru. A ktorý vyhrá, pýtajú sa vnúčence. Ten, ktorého krmíš, odpoveda starý otec.